Pán Hrnko, len neobmedzte ma v predchádzaní. Ja si to máš pozrieť. Vy to držíte jak na Hviezdoslavovom Kubine. Oňa nevie, čo to bolo. Ja som to ešte zažila. Poďme. Milé dámy, milí páni, vítam vás na krátkom briefingu šéfa výboru pre obranu a bezpečnosť a zároveň podpredsedu Slovenskej národnej strany Antona Hrnka k škandalizácii Slovenskej národnej strany. Nech sa páči, odovzdávam slovo. Vážené dámy, vážení páni, skôr než pristupujeme k samotnému briefingu, demonstroval by som vám situáciu, ktorá sa mi stala na danom úseku. Policajti idú veľkou rýchlosťou podľa mihania kilometríkov okolo 120 km za hodinu. V danom úseku je povolená 90. Tam predu vidíte moje auto, ktoré je dostatočne vzdialené od toho auta, ktoré som mal údajne ohroziť. Ako vidíte, išiel som asi 100. A je to vozidlo vpravo, ide v podstate rýchlejšie. Teraz som vyhodil smerovku a teraz došlo k údajnej situácii, pre ktorú ma policajti zastavili a následne konali tak, ako konali. Takže mali ste možnosť vidieť aj počuť, čo sa v danom úseku a v danom momente odohralo. Išiel som teda približne 100 km rýchlosťou v rámci povoleného limitu, ktorý stanovuje zákon o cestnej premávke. Po priblížení sa policajného vozidla som v rýchlosti, teda ktorú som povedal, vyhodil smerovku a prerazoval som sa do pravého jazdného pruhu, aby som neprekážal policajnému vozidlu, ktoré prekročilo maximálnu povolenú rýchlosť a domníval som sa teda, že túto rýchlosť prekračuje z dôvodov, ktoré umožňuje zákon, a teda, že príslušníci policajného zboru sa ponáhľajú na zákrok alebo plnia operatívne úlohy. V zásade platí, že policajt pri výkone služobných povinností, či už s majakom alebo bez nich, nesmie ohroziť bezpečnosť premávky a jej účastníkov. Keď však nepoužíva majaky, môže porušiť pravidlá iba v nevyhnutnom rozsahu. V mysle paragrafu 40 odsek 1 zákona o premávke môže vodič vozidla, ktoré pri plnení špeciálnych úloh používa typické zvukové znamenia, doplnené zvláštnymi výstražnými modrým svetlom alebo červeným svetlom, prípadne ich kombináciou, nie je povinný dodržiavať povinnosť a zásady ustanovené týmto zákonom, okrem povinnosti. Zvukové a iné svetelné signály som nezaznamenal. A preto sa teda pýtam. Moja prvá otázka smerom asi k pánovi policajnému prezidentovi a ďalším nadriadeným uvedeného zásahu. Znie teda, prečo policajná hliadka porušila dopravné predpisy? Môže policajná hliadka porušovať dopravné predpisy? Prečo svojou neprimeranou rýchlosťou ohrozovalo cestnú premávku a jej plynulosť? Videli ste, že preto policajnou hliadkou nebol som prvý, ktorý sa jej vyhýbal, pretože išla neprimerane rýchlo. Ohrozoval som plynulosť cestnej premávky ja, vodič, dodržiavajúci maximálnu povolenú rýchlosť, alebo hliadka, ktorá išla o cirka 30 km za hodinu, viac ako mala. Malá hliadka podľa schváleného plánu služby nachádza sa na tomto úseku diaľnice. Tu je vlastne táto otázka opravnená najmä dôvodu, ktorý súvisí s tým, že už dopredu boli rozhodnutí, čo idú urobiť. Teda, či ich niekto na mňa neposlal ako predsedu branno-bezpečnostného výboru, respektíve vysokého funkcionára Slovenskej národnej strany. Na tieto otázky som nedostal odpoveď ani pri správnom konaní, ktoré prebehlo v piatok na policajnom úrade v Dúbravke. Zhrnutie tohto úseku. Išiel som maximálnou možnou rýchlosťou, vozidlo v pravom jazdnom pruhu sa približovalo a teda maximálnu povolenú rýchlosť muselo prekročiť, rovnako ako policajná hliadka. Vozidlo v pravom jazdnom pruhu bolo na mnou a teda malo dostatok času zareagovať na signál o zmene smeru. Hliadka okrem iného neohrozovala bezpečnosť
nedržala bezpečnú vzdialenosť a doslova sa na mňa nalepila. Keď si pozorne prezrite ten záznam, vidíte, že v čase, keď som sa aj vyhýbal, bola tak 4-5 metrov za mnou. Pri rýchlosti, ktorou išla, je to neprimeraná vzdialenosť. Video, ktoré mi bolo poskytnuté na správnom konaní, však malo do hru, ktorá ma utvrdzuje o predpojatom konaní policajnej hľadky voči mojej osobe. Pocit som jej nedal za to žiaden dôvod. Prosím. Zmysel zákona o policajnom zbore, jeho paragrafu 8, pri vykonaní služobnej činnosti je policajt povinný dbať o čest, vážnosť a dôstojnosť osoby i svoju vlastnú a nepripustiť, aby v súvislosti s touto činnosťou vznikla osobe bezdôvodná újma, aby prípadný zásah do jej práv a slobôd prekročil mieru nevyhnutnú na dosiahnuté účely sledovaného jeho služobnou činnosťou. Chceli niečo úplne iné, ako pomáhať a chrániť. A je to tam do súvislosti, ktoré v tomto období, počnúc začiatkom týždňa, sa konali okolo Slovenskej národnej strany. Nemôžem nemať dojem, že vlastne policajti mohli konať aj nie celkom tak, ako im kladie zákon, nestranné a politické a tak ďalej a tak ďalej. Vy ste viackrát naznačili, že si dáte preveriť, či tá hliadka mala byť na tom mieste, kde bola. A naznačili ste, že možno tam tých policajtov niekto poslal. Kto? No, to by som rád vedel, ale v slovenskej spoločnosti je dosť ľudí, ktorým Slovenská národná strana leží v krku ako kosť rybia a nemajú radi jej politiku, respektíve nesútožňujú sa s cieľmi transparentnosti a slušnosti, ktorú Slovenská národná strana predstavuje. A ešte by som doplnil, že ja som došiel domov, trvalo by to chvíľku, kým som si našiel niekoho, kto ma zavedol. I pani Todová z denníka N volala, či je to pravda. A hneď bola v denníku N, následne aj ďalších denníkoch podaná správa, že by bol zobratý vodičský preukaz bez ďalšieho komentovania. Potom tam bolo pripojené, že za porušenie, teda obmedzenie a ohrozenie pri predchádzaní. Ale komentáre, ktoré nasledovali následne, boli tam, aha, vidíte ich, ako slotovci. Teda bolo veľa poškodené, nie to, že som nejakým spôsobom spáchal priestupok, ale to, že sa vracame k slotovským časom, hrnko napitý, hrnko porušuje predpisy a tak ďalej a tak ďalej, čo už bolo v tých hejtoch na stránkach, diskuziách jasné, že ide o politiku proti Slovenskej národnej strane a nie o nejakom prestupku Antona Hlinka. Ak ešte môžem, ale to hovoríte o týchto hejtoch asi zo strany diskutujúcich, predpokladám. Áno, áno, áno. Áno, samozrejme. Poprosím ďalšiu otázku. Srebriakov Markiza, niekoľko otázok. Teda vy pripúšťate, že polícia môže byť využívaná na šikanu poslancov? Viete, ono to môže byť aj tak, jak hovoríte, môže to byť aj tým, že každý policajt je nejakým spôsobom tiež voličom, tiež má pozitívne, aj negatívne vzťahy k jednotlivým politickým subjektom. A tu je aj vidieť, ako nezmyselné bolo zrušenie prestupkovej imunity.